Vedomá žena nie je len bytosťou, ktorá kráča svetom, ale silou, ktorá sa vymyká konvenciám. Nesleduje vopred určené chodníky, pretože jej vnútorný kompas ju vedie cestou, ktorá je jedinečná, autentická a hlboko zakorenená v pravde jej duše. Nehľadá vonkajší súhlas, pretože vie, že svet len zriedka rozumie tým, ktorí sa rozhodli žiť podľa volania svojej vízie. V istom bode svojho života si každá žena uvedomí, že starý svet, v ktorom žila, sa pre ňu stal príliš tesným. Ako keby sa steny jej reality začali zužovať a ona cíti neodbytné volanie, nie z vonkajška, ale z hĺbky svojho vlastného bytia. Je to volanie na cestu, ktorá nie je pohodlná, ktorá neponúka istoty, ale je nevyhnutná pre jej skutočné naplnenie. Vedomá žena neakceptuje formy a pravidlá, ktoré jej boli vopred stanovené. Spoločnosť od nej očakáva prispôsobenie sa, poslušnosť, zaradenie sa do rámca, ale ona nebola stvorená na to, aby zapadla. Prišla, aby tieto rámce prekonala, aby ukázala silu autentickej existencie a odvahy kráčať cestou, ktorá je jej určená. To, čo sa kedysi zdalo ako istota, sa stalo pútami. A ak chce rásť, ak chce naplniť svoju podstatu, musí sa týchto pút zbaviť. Nehľadá potvrdenie zvonku, pretože vie, že vonkajší svet je premenlivý, nestály. To, čo je skutočné, nájde vždy len v sebe. A tak sa odhodlane vydáva na cestu, ktorá je síce osamelá, ale hlboko posvetná. Samotu nevníma ako trest, ale ako dar. Vo svete plnom hluku, rozptýlenia a vonkajších očakávaní sa rozhoduje ponoriť do ticha, kde konečne počuje hlas svojej duše. A tam, v tomto tichu, objavuje pravdu, ktorá ju oslobodzuje. Učí sa dôverovať svojej intuícii, svojmu vedeniu, bez potreby uistenia zvonku. Na tejto ceste nie je miesto pre staré istoty, pre pochvaly a uznanie druhých. Toto nie je cesta, ktorá prináša vonkajšiu slávu, ale vnútorné majstrovstvo. Vedomá žena vie, že hodnota jej bytia sa nemeria v očiach sveta, ale v pravde, ktorú nesie v srdci. Bola povolaná, aby si na túto pravdu spomenula, aby ju stelesnila, aby žila v súlade s ňou bez ohľadu na vonkajšie okolnosti. Keď púšťa minulosť, nerobí to zo strachu či slabosti, ale z miesta hlbokej sily. Nenecháva sa zaťažovať tým, čo už viac neslúži jej rastu. Nehľadá vonkajšie potvrdenie, pretože vie, že ak sa pýta iných, či je jej cesta správna, stáva sa väzňom ich limitovaných predstáv. Preto už viac nevysvetľuje, neobhajuje, neprosí o pochopenie. Jednoducho kráča vpred, i keď možno sama. A v tom kráčaní sa transformuje, mení však nielen seba, ale aj svet okolo. Jej energia sa stáva neotrasiteľnou, pretože jej viera v seba nie je založená na uznaní inými, ale na hlbokom spojení s tým, kým skutočne je. Nereaguje na kritiku, pretože vie, že odsudzovanie hovorí viac o tých, čo ju vyslovujú, než o nej samotnej. Nemusí dokazovať svoju hodnotu, pretože ju už jednoducho žije. Vedomá žena neprijíma obmedzenia sveta, pretože vie, že je oveľa viac ako akákoľvek definícia, ktorú by jej mohli priradiť. Kráča s dôverou vo svoju silu, s poznaním, že jedinou skutočnou cestou je cesta vlastnej pravdy a autenticity. A tak neustále kráča vpred, pretože je povolaná, aby vystúpila z kruhu toho známeho a vykročila do prázdna. Do neprebádaných krajín vlastnej esencie. Táto cesta však nie je pre slabé povahy. Nie je dláždená istotou, žiadnymi zárukami ani pohodlím. Je surová, transformujúca a často veľmi osamelá. Na tejto ceste však nachádza svoju najväčšiu silu a poznanie. Svet ju možno nechápe, ale ona vie, že kráča správnym smerom. Nie pre uznanie či potlesk iných, ale pre svoju vlastnú slobodu a pravdu, ktorú nosí vo svojom srdci. Vedomá žena nakoniec príjme akékoľvek nepohodlie spojené s uvoľnením minulosti a transformáciou, pretože chápe, že držať sa toho, čo jej už neslúži, by bolo oveľa bolestivejšie ako vykročiť do neznáma. Pustením sa vytvára priestor potrebný na to, aby mohla naplno vstúpiť do ženy, ktorou vždy mala byť. A prijať transformačnú silu cesty, ktorá sa pred ňou rozvíja a pre ktorú sa narodila.